Čaute ľudia, v tomto videu si ideme natočiť Minecraft, asi už ideme na to. V tomto dieli som si chcel proste urobiť, enchantovať veci. Som to už chcel aj predtým, iba že som nevedel nájsť kožu, takže som musel takže to robím až dneska. Takže to musím robiť v tejto epizóde. A teraz neviem, či sa to robí tak. Tak nebudem sa potrebovať. Vybrám knížku a ideme na to. Ja som myslel. Dobre, asi mám všetko. Tak toto mám sem. Toto mám sem a knížku dám sem. Dobre, enchant table. Máme enchant table a ideme si enchantovať veci. Že si zoberiem viac lapisu. To som naťažil strašne veľa. Tak si zoberiem a ideme si enchantovať. Sharpness, všade je sharpness. Zoberiem toto. Efficiency. Unbreaking, to ja zoberiem toto. Tak. Sharpness, might, efficiency. Dobre, zoberiem si unbreaking, dobre. A ešte idem dať zo seba dole armor. A ešte ideme armor. Ideme ešte armor. Protection. Unbreaking a protection. Už mám sharpness 1 na meči a asi už pôjdeme urobiť tú farmu na ovce, no. Čiže som si iba, že toto potreboval by som sa najesť, takže alebo už keď toto uhlia mám dosť, tak idem si vypiecť. Idem si vypiecť. Dobre, zatiaľ si zoberiem jedno. Sa mi doplnené nejaké tie hatečka. Jak ja viem, sa mi zdá, že na tamtej hore, kde teraz idem, tak sa mi zdá, že tam bola jedna toto. A tu mám efficiency 2, unbreaking 1, tu mám iba efficiency 1, tu mám efficiency 1, tu mám sharpness 1. Najviac, kde mám, tak ja asi na... Jaj. Asi najviac, kde mám, je na lopate. Lebo tam máme až dve enchanty a to je sharpness. Či nie. Efficiency 2 a unbreaking 1, takže ideme skúsiť nájsť nejaké tie ovce. Aspoň dve by som tak potreboval. Potom ich ostriham. A keď ich ostriham, tak toto. Tak. Tak a zatiaľ nevidím žiadne, no. Semienka môžem dať maximálne. Toto sliepky. Ale však tu bolo predtým toto. Sa mi zdá, že tu bola jedna ovca. Keď som išiel naspäť, a to už som išiel off-screen naspäť ku domu, tak tu som jednu ovcu videl, ale už tu není. Keď som zapol natáčanie, tak už tu nebola. No nevadí. Tak.
To skúsim tak nájsť, ale uvidíme jak, ale no to dúfajme, že tak nájdem. Tak. A najhoršie je, že je tu strašne veľa to také, že také. Taká pekná lúka a nikto čo nie je čo divné. Tak sorry za tie zvuky, ktoré počujete teraz. No už mi došlo zase jedno. Ešte, že nejaké mám, ale už nie je upečené, takže musím si dať zakať. Máme kartko. Co zahrabal. No tak ovečky, nie kravičky, ale ovečky. Ja keď nenájdem ovečky, tak neukončím ani to video. Keď nenájdem 2 ovečky, tak to video aj neukončím. A sorry za tie zvuky, keby si tu náhodou nejaké počuli. Ale tak mám sluchátka, takže si ho sluchadlo, lebo predtým som si nedal kvôli tomu. Bo som zabudol. A teraz mám to, že keby ste počuli nejaké zvuky, tak to sorry, hej, no ale ja za to nemôžem. Jedel si kartku, to je medveď. Ja ho skúsim sadiť. Dobre, to je jedno. Tá Sharpness 1, no to asi uvíc. Nemám tu proste. Iba prasiatko, ale ja nepotrebujem, potrebujem nejaké ovečky. A nejaké uhlie. Uvidíme, ak sa mi ťaží teraz. Docela rýchlo sa mi ťaží. Až dospáme dosť rýchlo. Toto začína noc. Práve, že preto potrebujem ovečky, keby som náhodou išiel na cestu. Železo, no ale železo teraz som tak nepotrebujem, takže a ešte aj tak mám Barakuda 27, skoro stack. Wow, no tak toto je. No tak to je najhorší spawner. Niečo tu bude, niečo dobré. Zlaté toto, taký name tag, také kosti, také toto. Prosím, niečo dobré. A nejaký music disk, sedlo. To bude také skôr kratšie, keď nájdem ovečky. Nejaké levely si ešte zoberiem. Ale fakt som ospravedlňujem, že mám to toľko, hej. Ja som voda. To som sa nedal všimnúť, že to je voda. Ale to je jedno. Aj sorry za tie lagy, ale to
Nie. Dobre, nevadí, rýchlo sa vyspím. Alebo viete čo urobím? Alebo urobím niečo iné. V ďalšej časti urobím farmu na ovce. Teraz pôjdem do nedru. Asi si zaberiem niečo zlaté na sebe. Jaj. Tak idem do nedru. Takže to tu je. Co tu je? Radí jedno. Celkom dobrý spawn, no ale ja neznášam tie červené lesy. Ja tie červené lesy neznášam. Ja tie červené lesy nikdy neznášam kvôli tomu. Nie, ojoj. Nie. A budem sa pozrieť, či náhodou nemám nejakú vlnu. Dobre, no, chcel som sa kúkať, teraz sa kúkam do inventáru, ale žiadne. Nemám nič, no. Ale by som niečo potreboval. Ale viete čo, zmena plánu. To som chcel už robiť dávnejšie. Ale idem si natiešiť čo extrém veľa dreva, ale že extrémne, že čo najviac. Musím si natiešiť čo extrém veľa dreva. Musím si natiešiť veľa dreva. A ja viem, čo idem zrobiť. Zmena plánu som už idem niečo teraz iné. Ja mám plný inventár, dobre. A ideme sa pozrieť. Ja viem čo, lebo mám pozrieť, som skoro plnú česku, aby som potreboval ďalšie. Tak viem, kde urobím. Tak proste druhú dieru. A tu potom začnem už robiť sklad svoj. Tak, a tu proste budem mať sklad. Lebo potrebujem sklad, bo mi dochádzajú z Česky. No dochádza mi už miesto v Českách, to aby som mal ešte. Tak si mám proste sklad, proste pod zemou. Aby som vedel tak. Ešte by som potreboval zobrať. Dobre, mám dosť veľa dreva. Ešte z toho tu robím. Ale nie zo všetkých, iba z niektorých robím. A mám už 36. Dám sem. A nejaké torčky by som potreboval zobrať si tam. A idem si, ja viem ešte, čo si potrebujem vykraftiť. A počkaj. Tu mám ešte nejaké tie styky, tak robím to z toho. Bo som plný inventára. Tie 6 budú stačiť.
a tam potom dám trapdoor, aby som proste vedel. No ja si idem ťažiť. Budú tu dosť veľa česky, takže chcem aspoň čo najväčšie toto. Chcem aspoň dosť veľký sklad by som potreboval. Aby sa mi hodili. Aby sa mi ten sklad ako hodil. Inak by som nakúšne dali like odber kvôli tomu, lebo ja sa fakt snažím natáčať čo najlepšie videa pre vás. A chcem byť taký dobrý, jak ostatní youtuberi. Prosím vás, ma podporte trošku, hej. Bol by som rád, keby ste nás trošku podporili. Inak keď chcete, aby som postavil ten dom pod vodou, tak to by som potreboval extra veľa. Hlavne by som potreboval veľa tých sklá, lebo by sme to robili s kamarátom tak. Ešte dám toto celé. Tak toto celé dám hned a tak. A tu dám toto stenu. Lebo už nepotrebujem až taký veľký sklad ako... Tak už ten sklad potrebujem. Tak nejaké. Tak mám prvú stenu a torčku dám sem a sem. Tú torčku zničím a ešte kde som dal torčku. Aha, to iba jedno som mal. Ďalšiu. A podlahu robím zo tých, čo mám teraz. Nie zo tých oak, ale zo tých logov. Zo týchto tu oak. Lebo to by som nebolo všetko také isté. Tak urobím a už ono začnem aj tu. Teraz rozmýšľam, že asi som nemal robiť toto. A toto už je hotové, takže tu už porobím steny. Robím tu steny. Strop tiež urobím, alebo strop tiež urobím z toho, ale ešte musím sekera, tak ešte toto lopatu musím pomalšie, lebo zase mi musím zase si urobiť nejaké toto a poviem ešte zase naťaž nejaké toto drevo. Keď som sa už tak rozhodoval, tam už je toto tá, že vyššie to ani urobiť nemôžem. To by som už musím zničiť teraz tie schody. A ja musím toto tu tak. Dobre. Ja musím celé toto naschovať tie schody, jak bali. Musím zase znaťaž jaký strom. A tu mi narastol ďalší. Inak sorry za tie zvuky, keby ste to nejako počuli. Ale za to nemôžem. Okay. Tak vedine, tak to nepotrebujem. No, preto potrebujem vyprázdniť inventár, takže potrebujem sklad, aby som tam mohol všetko dávať, lebo
a potom by som potreboval ešte preto sám sklad, aby som si tam dal všetky veci. Na podlahu to nebude stačiť určite. A na strechu tiež, takže potrebujem ešte pár týchto a ešte pár týchto tu, čo teraz. Týchto ešte pár brezových drev. Ešte pár tých brezových drev. No, to už bude stačiť. Aj na strechu, ale aj na podlahu. A ja rozmýšľam, že strechu asi nerobím z tých drev, z tých ouklokov, ale z toho brezového dreva asi urobím strechu aj toto. Idem sa vyspať. Ako budem mať aj horečesku, kde budem mať dôležité veci, ako také, čo potrebujem. Tak dobre, som sa vyspal. Tak akurát mi stačilo. A ešte. Tak dobre. No ale som už iba tu pár drev a budeme to mať. A toto tak. Nie. Maximálne tak akurát na strechu mi to stačilo. Ale že presne, že akurát. Alebo tak, tu dám tak. A tu dám tak. A všetko dám tak, všetko. A ešte potrebujem drevo aj na nejako nie iba na toto. Ale aj na česky by som ešte potreboval. Takto to už mám a ešte by som potreboval urobiť podlahu. Ešte tu mám toto 13 a 13 už robím zo z týchto tu. Tak dobre, už ideme robiť podlahu a máme to. Určite to nebude stačiť, ale dobre. Ja mám iba 13, takže už pochybujem, že to bude stačiť. Toto musím dať head, toto dám head a dám tak. Posledné 3 je to, že nestačí mi to. Ešte vieš, tak, ešte musím si znať nejaké to drevo, lebo to mi nestačilo. Ešte tu je také drevo, ešte tu sú také stromy, to poviem tu. Teraz potrebujem tie normálne už oak stromy. Potrebujem oak stromy, inak sorry za tie zvuky. Aha. Potrebujem toto vyhodiť. 8,
No, ešte pre také zoberiem. Nespadli mi to, asi tu jeden. 9 mi bude stačiť, už poviem iba naspäť a robím sklad. No, skôr to robím. No, asi mi to ešte nebude stačiť, ešte budem potrebovať. Alebo ešte ďalšie 3 rady. No, ale to... Ešte 1, 2, 3, 3 posledné 3. Tak, ešte tu nie sú náhodou nejaké. A tu sú 2 a ešte 1 by som potreboval. Dobre, máme akurát 3, tak pôjdem. Tak a už... Tak, dobre. Už nemám to ešte nejaké drevo, ako už nemám, škoda. Škoda, no. Ja tie diery už tak seru, tam musím ich zastaviť. Ale potrebujem ešte veľa dreva, no. Lebo ešte na česky potrebujem nejaké dosť veľa dreva. Ešte, že tento strom má veľa toho dreva, no to si vyťažím ešte pár z neho. Ešte si vyťažím nejaké z neho. Tak, tam hore ešte. No, na česky to už bude stačiť. Ale ešte by som potreboval trapdoor. Tak zo všetkého robím. Zo začiatku tak. Zo začiatku 6 česky a ešte. Jak sa robí trapdoor? Trapdoor. A ešte 2 mi chýbajú. Si myslel, a to však ešte to som už pamätal, kde. Toto nechopem, ale toto proste ešte mi furt nezmizlo vtedy, čo tento mám. A tam ešte jeden totálok. Musím teda všetko vyhadzovať tu a potom pre všetko si musím ísť. Trapdoor. A dáme tak. No, mám 6 česky, tak idem si ich tu dať. Nie, počkaj, tak ne. Tuto nedám, lebo tu by som musel dať iba jednu. Tak dám jednu tak. Tu budem dávať iba mäso do tej hornej. Do tej dolnej hociaký kameň ma napadne. Hociaký, proste aj štierk, hocičo. A tu budem dávať hociaké orečka, napríklad tak. Hocičo, čo ťa napadne. A do tejto proste budem dať bordel, čo proste ma nezajíma. A kosti si zoberiem hore, aj tie luky dve, aj toto. Si zoberiem, toto nechom tu a idem. Tieto veci dám tu do česky, tak.
No asi to už bude hotovo, no. Asi to bude všetko. Takže keby ste chceli pokračovať z tohto videa, tak dajte like a odber. A zatiaľ čus. Počkaj, inak chcem si dať dole, aby ste videli, že jaký mám skin, pozerajte. A dajte like a odber. A zatiaľ čus.